Nech je jedlo vašim liekom. Týmto Hippokratovým výrokom sa inšpiroval inžinier Ján Lunter, keď v roku 1991 založil spoločnosť Alfa Bio. Pre rodáka z Telgartu je zdravý životný štýl a racionálne stravovanie prioritou. Ako alternatívu ku konzumácii mäsa vyrába Alfa Bio zdravé výrobky zo slovenskej soje. S výrobou obľúbeného tofu začala spoločnosť Alfa Bio ako prvá v bývalom Československu. Svoje produkty exportuje do viacerých krajín, poskytuje zamestnanie nielen desiatkam pracovníkov Alfa Bio, ale aj ľuďom v poľnohospodárstve, doprave a obchode. Vysoko kvalitné výrobky Alfa Bio spĺňajú aj tie najnáročnejšie kritériá zdravej výživy, čím šíria dobré meno nášho mesta doma aj v zahraničí. Len v roku 2012 dodali na trh 958 tón výrobkov, ktorými boli zásobené najväčšie obchodné reťazce na Slovensku, v Česku, Maďarsku a Poľsku. Ján Lunter sa k svojmu úspechu dopracoval vlastnou, húževnatou, vytrvalou a cieľavedomou prácou a je príkladom pre tých, ktorí chcú začať podnikať. Zaživa v Bystrici, po smrti v nebi platilo a verím, že bude platiť vždy. A tá moja skúsenosť s mojím životom bola aj o tom, že zdravo v Bystrici, zažíva v Bystrici zdravo a po smrti v nebi. Toto ocenenie beriem ako niečo, také uznanie aj z tej spoločnosti, kde sa to vlastne všetko dialo, teda, lebo najťažšie je byť prorokom doma. Takže tých ocenení sme niekoľko získali, ale to bystrické ma bude tešiť najviac.